Buongiorno. Picce. Si robia prdel, že tu dali burita. A sú kokoti. Piče, sa mi nechce. Thank you.
Dobre, prvý kritický úsek, čiže tento gravel uphill, ktorý pokračuje aj na tých kockách, tam ešte za tým je taký kick a potom je zjazd desička. Jo, ale bez rozcvičky isto není ideálne. No. Pierko sa pošetriť samozrejme do kopca. Treba zabrať. Ešte jeden kick. To bolo asi zbytočné, ale pre istotu. Zbytočné. Thank you.
Tá červená v tom grafe mi asi nepomôže, ale proste musel som, keby náhodou to ušlo, tak v zadnej skupine by, alebo v druhej skupine by nebol záujem o stíhačku. Ja 119, to nie je nič také hrozné. Ten nás dolepil? Asi nás dolepí. Skoro som aktivoval pierko, debil. Tak, choď, zaútoč. V podstate bude to celé iba o tomto kopci. Dobre, cieľ bude byť v prednej časti balíku a nenehať si to ísť. Tento dan mal by byť dobrý, je ľahký, takže na to treba dávať bacha. Modro, biely dres, pravo. Tak, útoč, míňaj silu. Thank you.
Tak. Stále mám draft, ok. Ten Dan má najlepšiu baterku. Tento predo mnou. Map, dres, modro-bielý. Kotkovia. Holandiania pracujú pre seba. Typek vpredu, čo robí? Typek vpredu podvádza, všimajte si prvého toho Francúza, Monta niečo. Mu kresajú vaty 0, 10, 0, 10. Či je cheater. Zase 5, 8, 5, 10. Kokotko, cheatersky. Bunny.
a využíva v podstate momentum trenažéru, čiže to bolo preukázané, že je to vlastne rýchlejšie, keď vlastne vytočíte vaty na vlastne vyšprintujete, tak ten a hneď prestanete, tak ten trenažér má zotrvačnosť. Hoši, ja vám nepotiahnem, ja to mám piči. Zase. Hej, kokotko. Cheater. Kokotko. Ešte keby si tam dal aspoň vlastnú fotku. Myslím, že sme jebnutí všetci. A musím dávať bacha na útoky. Ten foundry, ten bledo, ten belasý dres. Za mnou. A sonerby na tých bacha. Ten vzadu, ten Francúz podľa mňa zaútočil, lebo nejako moc šetrí. Dobre, teraz bacha, kopček. Presne som to vedel. Prečo mám draft?
Ale do piče. Nemám z čoho. Ah! Ah!